Na konci sezóny zvyknem kupovať mäkké slivky, aby som urobila pečený slivkový lekvár. A čo budeme potrebovať? Slivky, cukor, škoricu, ocot a podľa chuti aj rum. Umyté slivky odkoskujem a nakrájame. Následne pridáme trochu octu, škorice a cukor. Ja som takto pripravené ovoci nechala v chladničke celú noc. Na ďalší deň stačilo ovoci už len rozmixovať. Hotovú zmes vylejme do hlbšieho plechu a dáme piec na 3 hodiny. No a hotový lekvár sa čivila do zaváraní novej nádoby. Tu po uzavretí treba hneď otočiť dole hlavou, aby lekvár vychladol a dokončil sa správny proces zavárania.